prežíva vo mne, čerpá z mojich problémov. Ja cítim, že mi dýcha v tele, nie je to zraz hormónov. Táto zložka je z úplne iných atómov. Narastá mi tep, keď začne prenikať do neurónov. Každý papier mení formu, vždy keď pero chytám do rúk. Poslanie a cesta, ktorú vybral som, je kľúčom k tomu. Rozum, čo ma nutí mysleť a zanechať stopu. Krepu zaviedom a v bielom veku a chuť má stále svoju. Nemienim to meniť, osud nechávam si na potom. Slovu dávam význam, toto nerobím len na oko. Posúď svoje idoly, zosúľaď mysel na ostro a potom možno uvidíš ten rozdiel ako málo sto. Každý človek môže byť umelec, len musí zistiť, ktoré umenie v ňom vyviera, sledovať prúdenie, nenútené, no také, ktoré samovolne v tebe štartuje prebudenie. Čo je ti súdené, nie cesty zblúdené, nie je to kúpené, no to čo cítiš je to ako čaro. Keď ho chytíš, vieš, že je to niečo, čo v tebe doteraz spalo, iba čakalo na príležitosť. Ľudia sú tlačení, osobnosť mizne. Tí, čo sú slobodní, vidia inde sloboda. To je len pojem, čo vyznie, no slobodný človek aj slobodne žije. Nevidím vo farbách biela a čierna, vidím tie farby a inde len siva. Niekde to kypí, inde zasína, život a smrť končí, začína. Chudoba, bohatstvo, papier či pocit, väčšina svetla sa rozsvieti v noci. Úprimnosť pálí jak červené oči a klamstvo sa počúva ľahko. Odsúvanie falošného faktu, určovanie taktu, ilúzie vytvorené umelo za účelom podpísania paktu. Áno, oni takto tu vykresľujú realitu, chcú mať iba pre seba skrytú, zakrývajú brutalitu, ktorú spôsobili sami. Hrajú sa s nami, s našimi myšlienkami, systém pojebaný, manipulácia s osobami, sľuby, ktoré menia sa na volená pod nohami. Bojujeme, ideme vpred, nevzdávame sa, počúvaj tento slovo sled. Nevzdávame sa, toto je fakt a nie fikcia. Nevzdávame sa, zajeb naplno reakcia.